No, ja si pomôžem prezentáciou, čo som mal nedávno na Filozofickej fakulte v Brne. A bolo to mierené na český zlobový korpus. Takto, koľko z vás majú predstavu, čo je to korpus? No, majú, dobre. Áno. No dobre, tak niečo poviem. Korpus hľadiska informatického je veľká plnotextová databáza, ktorá obsahuje kompletné texty a dá sa chápať, že má tri komponenty na abstraktnej úrovni. To sú tie dáta samotné, potom anotácia, teda informácia o tých dátach, o tých textoch a o jednotlivých slovách a vyhľadávací mechanizmus, tomu sa hovorí korpusový manažer. Korpusy sú veľmi veľké. Základná informácia veľkosti korpusu je v počte slov, alebo inak povedané tokenov. Token to je také technické slovo, pretože v korpuse sa za samostatnú jednotku považujú aj interpunktné znamienka, číslice, všetaké špeciálne znaky a podobne. No, takže štandardne sa korpusy robia tak, že sa berú texty od majiteľov tých textov, majiteľov autorských práv. To sú väčšinou texty troch typov. Umelecká literatúra, odborná literatúra a publicistika. No a pred niekoľkými rokmi začala byť iná možnosť, ako robiť korpusy. A začali sa korpusy robiť tak, že sa texty stiahovali z internetu. Prečo sa stiahujú z internetu? Lebo ich tam je veľa. A prednedávnom sa objavili nové nástroje, ktoré sú s otvorenou licenciou. A okrem iného veľmi klesla cena hlavne pamäťových médií, výpočtovej techniky, tak si to môžu dovoliť robiť aj inštitúcie, ktoré nemajú veľa peňazí. Na čo sa dajú korpusy použiť? No na všeličo. Teda webové korpusy navyše, je tam veľmi ľahko robiť korpusy mnohojazyčné, obsahujú nové domény, žánre a registre, čo predtým neboli. Dynamické tendencie v jazyku sa prejavia veľmi rýchlo. A pri veľkých korpusoch môžeme skúmať aj veľmi zriedkavé javy v jazyku, napríklad frazeologizmy. Tuto vidíte históriu korpusovej lingvistiky. Korpusová lingvistika začala v 60. rokoch minulého storočia, kde korpus bol, vtedajší Brownov korpus, mal veľkosť 1 milión slov. To sú všetky slová v tom, tých textoch. Bol robený tak, že sa zobralo 500 textov, z každého sa zobral v prvých 2000 slov a dokopy to vyšlo 1 milión. O 15 rokov neskoršie už mali korpusy 10-krát toľko, v 90. rokoch už mali 100-krát toľko a na prelome tisícročia už mali miliardu a dneska hovoríme už o 10 miliárd. Keď si požičiame označenie z veľkosti tričiek, tak dneska sme pri tej veľkosti XL a korpusy nazývame veľmi veľké. Po anglicky very large, po rusky svierhbalšie. Neviem, či máte predstavu, koľko to je miliarda slov. Viete, koľko slov má Biblia? Starý a nový zákon dokopy. Biblia má približne 700 tisíc až milión slov podľa toho, aký je preklad. To znamená, že miliarda slov to je tisíc Biblií. Viete si predstaviť tisíc Biblií v knižnici takto? Je to strašne veľa. No a druhá taká predstava je podľa rýchlosti čítania. Našiel som si na internete, že stredná rýchlosť čítania je 200 slov za minútu a som si povedal, že niekoho zamestnáme na plný úväzok na čítanie. Zamestnám ho, keď má 16 rokov, lebo keď skončí povinnú školskú dochádzku, nepotrebuje iné vzdelanie, len čítať potrebuje vedieť a bude čítať cez pracovnú dobu, to znamená 8 hodín denne, bez víkendov, štátnych sviatkov a dovoleniek a pôjde do dôchodku v 62 rokoch. Koľko prečíta? Prečíta 950 miliónov. Neprečíta miliardu. Bude musieť ešte nadrábať, áno. To len k tomu, že také veľké masívy nemôžeme analyzovať čítaním. Na to treba nejaké agregované nástroje. Ako sa robia webové korpusy? Dáta sa stiahujú z internetu metodou kravlovania, to znamená, že program sa nasadia nejaké adresy štartovacie,
on stiahne z tých adres dáta a analyzuje tie stránky, hľadá odkazy a stiahne z tých a tak ďalej. Potom sa to konvertuje na text, odstavíme sa tzv. Orámovanie. Na webových stránkach je kopa veci, že nás nezaujíma, tlačidla, všelijaké navigačné prvky, reklama. Robí sa normalizácia kódovania, identifikuje sa jazyk, lebo väčšinou zaujíma iba jeden jazyk. A robí sa tzv. Deduplikácia, tzv. Odstranenie duplicity. To je pomerne bolavá téma pri webových korpusoch, lebo na internete je strašne veľa duplicitného materiálu. A to nie len, že jeden text je tam viackrát, ale jeden tam je tam viackrát trošku modifikovaný. Taká typická situácia, máte v novinách článok, poďme diskusia, a diskusia rastie. A na jeden deň je ten článok na hlavnej stránke, druhý deň je v archíve. To znamená iná URL adresa, z hľadiska toho crawlera to je tá iná stránka, ale tam je veľká časť rovnaká. Potom sa filtrujú nejaké zlé texty. Takže to, čo je tým modrým označené, to je vec, čo sa nemusela robiť alebo nie v takej miere robiť pri štandardných korpusoch. A deduplikácia je to, čo je kritické. Bez toho sa webový korpus vôbec nedá použiť. No a potom, keď to už máme, už môžeme použiť štandardné metódy. Tokenizácia, to je nasekanie toho textu na tie jednotlivé slová, tokeny, segmentácia na vety, anotácia lingvistická, to znamená prekáže slovo, určenie základného tvaru a nejakých morfologických kategórií a spracovanie pomocou toho korpusového manažera. Toto je niečo, nejaká reklama pre náš projekt. Dobre, len chcem ukázať náš projekt. Tvoríme rodinu webových korpusov pre jazyky a tento projekt nazývame, že je slovensko-centrický. To znamená pre tie jazyky, čo potrebujeme na Slovensku, ktorými sa hovorí na Slovensku, v okolitých krajinách a hlavné cudzie jazyky, ktoré sa vyučujú na našich univerzitách. A dáta sú sťahované približne v rovnakom čase. No robíme to už 4 roky, tak už to celkom nie je pravda. Dôležité, že tie korpusy majú rovnako veľkosť, a majú jazykovo neutrálne latinské názvy. Araneum po latinsky je pavogalov pavučina, tak tam je motivácia jasná. Tu nás sú veľkosti. Malý a veľký po latinsky sa veľmi nepravidelne stupňuje, takže menší a väčší, najmenší a najväčší. Základná veľkosť je 1 miliarda slov. Aby sme to dosiahli, tak väčšinou dávame 1,2 miliardy tokenov, lebo taký 20% sú interpunkčné znamienka, číslice a nejaký šum. A menší 10% ten sa používa pri vyučovaní, lebo niekedy operácie, niektoré s tým veľkým trvajú dlho a to je nežiaduce pri vyučovaní. Dobre, tu nás sú názvy. Toto je dôležité, toto je adresa. Dobre, takže všetko je zadarmo prístupné na takejto adrese. Takto vyzerá webová stránka základná. Sú tam dva typy prístupu. Ten základný prístup je úplne zadarmo bez hesla do tých korpusov, tých 100 miliónových, verzie minus. A verzia majus, treba sa zaregistrovať, ale registrácia je zadarmo. Pre niektoré jazyky máme aj veľkosť maximum, koľko sa podarí. Zatiaľ máme len pre 3 jazyky, pre češtinu, slovenčinu a ruštinu. Najväčšia ruština, 13 miliard tokenov. Dobre, tak chcem vám ukázať, ako to vyzerá. Toto je základná webová stránka. Tuto je hostovský prístup Guest Access. Vás zavedie na tú stránku, ktorú som vám ukázal. Pokiaľ sa chcete registrovať, tu kliknite na toto, na registráciu a tam vyplníte takýto formulár. Máme aj stránku na Facebooku, ak teda ste prehľadníci Facebooku, môžete tam dať nejaký like. Tak chcem len ukázať, ako to chodí rýchlo. Dáme nejaké české slovo. Povedzte nejaké české slovenské slovo. Čože? Mačka asi nebude až taká častá, no. Vidíte, že tá rýchlosť je úžasná, teda to. Je to skutočne optimalizované na
na rýchly prístup. A ja som dal mačka ako základný tvar a nájde vám to vo všetkých tvaroch. Dobre, takže ideme o tých nástrojoch hovoriť. Všetky nástroje, ktoré sú na to použité, sú buď úplne open source, alebo sú aspoň s bezplatnou licenciou. Základný súbor nástrojov sa dá stiahnuť do stránky, ktorá má adresu corpus.tools. Je to taká srandovná doména tools. To je jedna z tých novozavedených domén, tých, čo bolo, myslím, pred 2 rokmi, taký veľký prístup nových domén na vyššie úrovne. Tieto nástroje boli všetky vytvorené na fakulte informatiky Masarykovej univerzite v Brne. Základný nástroj na sťahovanie textu sa volá Spiderlink. Autori väčšinou majú radi také pekné názvy. Spiderlink je akože teda pavúk na lingvistické sťahovanie, ale Spiderlink je aj názov jedného druhu pavúka. Spiderlink funguje len v Linuxe, potrebuje nejaké štandardné knižnice, ale hlavne táto verzia, čo tu je, potrebuje strašne veľa operačnej pamäti, pretože kontext, teda informáciu o navštívených stránkach, si udržiava v pamäti. U každej stránke si okrem URL adresy udržiava hash, to je jednak hash v HTML formáte a hash v textovom formáte, aby vedel robiť deduplikáciu za jazdy. Deduplikácia sa robí tak, že stránka, ktorá sa detekuje ako duplicitná, teda 100% rovnaká, sa síce nahrá do výstupu, ale vytvorí sa zoznam tých duplicitných strán, ktoré sa potom jednoduchým sústrom dá odstrániť. Väčšinou to vychádza tak, že pokiaľ máte taký server so štandardnou veľkosťou pamäti, povedzme 16 GB, na také väčšie jazyky to asi po 24 hodinách zamrzne, lebo to už sa mu to už sa mu to tam nehmestí. Pre menšie jazyky, kde tých stránok je menej, to vydrží dlhšie. Ukážem vám nejaký grafy. Toto je posledné sťahovanie pre češtinu a pre francúzštinu. Tam pre tú češtinu sa niečo veľmi srandovne stalo, tam na konci to nejako vyskočilo. Nevedno, prečo som to ešte na to neprišiel. Tá horná krivka, to je spotreba pamäti. Bolo to spustené na serveri, čo má 64 GB pamäti. A dole sú hodiny. Takže vidíte, že to išlo to asi raz, dva, tri, štyri, 5 dní, kým to spadlo. A na Y-ové osy máte gigabajty stiahnutého textu v textovom formáte. Pre také jazyky ako francúzština a čeština to väčšinou vychádza, keď to vydelíme desiatimi, vychádza približne počet slov. Takže, no a tá čerkovaná čiara označuje text aj s duplicitami a tá plná čiara označuje text po deduplikáciu tých 100% duplicít. Takže vidíme, že češtiny sa síce za ten čas stiahlo viacej, ale bol tam viacero duplicít. Keď sú také veľmi malé jazyky, teraz začal som stiahovať maltský jazyk. Tam to pribúda strašne pomaly, takže už to beží vyše týždňa. Tá spodná čiara je. A ešte to nemá ani 500 megabajtov. Maltského jazyka je pomerne málo na internete. Takýchto sťahovačov je pomerne dosť, ale takou zvláštnou vlastnosťou tohto je, že naozaj je to optimalizované na sťahovanie textovej informácie a zajazdy robí identifikáciu textu dokumentu, jazyka dokumentu,
a za jazdy robí ešte hodnotenie stránky, že aký je pomer stiahnutého textu, teda hrubého textu HTML, k tomu, čo sa nakoniec vyprodukuje textové informácie. Takže domény, ktoré produkujú málo textu, že sú napríklad nejaké multimediálne, dostávajú zlé body a počasie sa úplne zablokujú. A tým pádom sa to stiahovanie je veľmi efektívne. Na veľké jazyky za prvých 24 hodín dokážete stiahnuť miliardu slov pre angličtinu, dokonca aj pre polštinu. Tento nástroj Spiderlink v sebe zahŕňa niekoľko iných nástrojov, ktoré sa dajú ale samozrejme použiť aj samostatne. Je to naprogramované v Pythone. Jeden z tých zahrnutých nástrojov je nástroj na odstraňovanie toho ramovania, volá sa Just Text. Je to robené hybridným spôsobom, čiastočne pravidlami a čiastočne štatisticky. Pokúša sa určiť, že čo z tej stránky sú nejaké navigačné prvky a nie lingvisticky zaujímavý text. A ďalší nástroj, čo to zahŕňa, je Charet. To je nástroj na detekciu jazyka. Funguje to na báze 3 gramov znakov. Vy mu dodáte vzorku jazyka, ktorý chcete detekovať. A on si vytvorí model vektorový a ten porovnáva s textom tej stránky. A výsledný koeficient od 0 po 1, kde môžete nastaviť hranicu, vyhodnotí a buď stránku pustí, alebo nepustí. Posledné verzie to dokonca vylepšili tak, že vy tam môžete dať modelov viacej a poviete, že ktoré má rozpoznávať, ale ktoré z toho má púšťať. Lebo problém je to pri jazyku, čo sú veľmi blízke. Z hľadiska tých 3 gramov, napríklad čeština a slovenčina sú veľmi blízke jazyky a on to dosť ťažko rozpoznáva, češtinu a slovenčinu, lebo tam je len pár znakov, čo sa líši. My sme to pôvodne riešili tak, že dávali sme tú hranicu veľmi vysoko, aby púšťal veľa českých stránok a potom sme ešte filtrovali podľa frekvencie tých, čo v slovenčine musí byť. Pokiaľ tam napríklad neobsahuje málo mäkkých hl, tak to väčšinou je čeština. A zase, keď tam obsahuje veľa ř, tak je to väčšinou, teda opačne, tak je to slovenčina, a keď to obsahuje veľa ř, tak je to čeština. Podobný problém je medzi tými jazykmi, čo sú na báze azbuky. Veľmi ťažko sa rozlišuje bulharčina od ruštiny, lebo bulharský súbor znakov je pravou podmnožinou ruského. Takže tam to jedine potom tak, že znova nejakým následným filtrom. Nástroj na deduplikáciu volá sa Onion. Názov znamená, že one instance only. Robí veľmi zaujímavým spôsobom. Je to výsledkom disertačnej práce autora. A on zvolil taký prístup, že stránku považuje za zhodnú, čiastočne zhodnú, keď obsahuje nadkritické množstvo n gramov slov, ktoré sa už vyskytli v predchádzajúcom texte. Vy si viete zvoliť dĺžku, koľko tých n gramov a percento zhody. Takže dá sa to veľmi dobre parametrizovať. A má to tú výhodu, že je to veľmi efektívne, lebo najprv sa vypočítajú hashe tých n-gramov pre celý korpus, potom sa tie hashe deduplikujú, lebo má zmysel iba tie uchovávať, ktoré sú dvakrát, a potom sa prechádza, na jeden prechod sa prechádza celý text a pri každú stránku sa vypočítajú tie hashe a tie, čo už sa vyskytli, sa dajú do druhého súboru. Ide to mimoriadne rýchlo. Takýmto spôsobom sa dá deduplikovať aj velikánsky niekoľkomiliardový korpus, povedzme, za pol dňa. Vľavo dole je nástroj Unitok, tiež naprogramovaný. Aha, tak ten Onion, ten je naprogramovaný v C++. Unitok je tiež v Pythone, je univerzálny nástroj na tokenizáciu.
na delenie textu na tokeny, na slova. Nástroj je univerzálny s tým, že každý jazyk má svoj vlastný parametrický súbor, kde sú definované vlastnosti toho jazyka. Pri tej tokenizácii musíte robiť nejaké rozhodnutia, napríklad, čo urobiť so slovami, čo obsahujú spojovník, či to chcete mať ako tri tokeny, alebo dva tokeny, alebo ako jeden samostatný objekt. Čo urobiť so slovami, čo končia bodkou, napríklad so skratkami, či to chcete mať dva alebo jeden. No a toto sa dá zadefinovať pomocou toho parametrického súboru. Niektoré jazyky majú ešte navyše také veci, ako v angličtine máte tzv. Klitiky, že máte I'm, skrátené slova, čo sú vlastne dve slova, I am. Rock and roll, to sú vlastne tri slova, rock and roll. Takže tieto kontrakcie a skrátené tvary, tie sa tam dajú tiež zadefinovať, aby on vedel, že toto má chápať ako viaceré slovo. To, že to funguje na Pythone, má tu nevedúť, je to pomerne pomalé. My to riešime tak, že to pustíme paralelne na viacerých procesoroch. Ale aj tak, povedzme nejaký, teraz to sme tokenizovali anglický 8 miliardový korpus, trvalo to skoro 2 dní na 4 procesoroch paralelne. No a posledný nástroj je Noskage Engine, to je ten vlastný korpusový manažer, pozostáva z dvoch častí, zo serverovej časti, tá je naprogramovaná čiastočne v C a C++, čiastočne v Pythone a klientská časť tá beží na webovom prehliadači. Je k tomu API, takže môžete to používať aj samostatne. Ja si myslím, že tá serverová časť sa volá Manatee, že by sa dalo použiť aj na iné účely, nielen na korpus, lebo je tam veľmi dobre optimalizovaná tá knihnica na rýchle indexovanie. Klientská časť je celá v Pythone a používa na tie vyrobené obrazoviek taký systém šablón, čo sa volá Cheetah, ktoré umožňuje veľmi, veľmi ľahko modifikovať to, čo sa na obrazovke zobrazuje. No a ešte teraz nástroje na tú morfologickú anotáciu. Nástroj, ktorý umožňuje anotovať väčšinu jazykov, sa volá Triteger. Bohužiaľ nie je open source, ale je zadarmo na nekomerčné použitie. Tu nám vidíte, autorom je Helmut Schmidt, ale je to pomerne starý nástroj, už vyše 20-ročný. Tu nám vidíte, že pre koľko jazykov tam existujú parametrické súbory. Tieto morfosyntetické analyzátory zvyknú pracovať rovličným spôsobom, tento tvar je monolitický. On robí morfologickú analýzu a zároveň robí aj tzv. Dezambiguáciu, lebo hlavný problém pri anotácii je to, že máme strašne veľa homonymných tvarov. A on to musí rozlíšiť. No napríklad také slovo mier môže byť od slova mier, teda všetkým, prajeme všetkým mier, alebo od slova miera, koho čoho, mier, druhý pad množného čísla, alebo od slovesa mieriť. Takže v prvej časti tej anotácie ten morfologický analyzátor vygeneruje všetky možné interpretácie a potom ten dezambiguátor vypočíta podľa nejakých pravdepodobností, ktorá je najpravdepodobnejšia. To sa trénuje na ručne označkovanom korpuse a vznikne z toho potom taký parametrický súbor a vy si ho potom môžete stiahnuť napríklad z tej stránky toho Tritegera. Lepší nástroj, ktorý ale má pomerne málo ešte tých parametrických modelov, je Morfodita. Zatiaľ existuje len pre češtinu a angličtinu a Rado robil aj pre slovenčinu, ale tá zatiaľ nie je prístupná, je? Na požiadanie, dobre. Je kvalitnejší tá Morfodita. Je trošku pomalšia, ale nie je nejako výrazne pomalšia ako Triteger.
dá sa stiahnuť zo stránky Českonárodného korpusu. A pre zvyšok ostatných jazykov existuje taký nástroj, ktorý sa volá HUMPOS. Ten sa dá stiahnuť z GitHubu. To je tak asi všetko. Ja si myslím, že časť tých nástrojov, aspoň tí, čo ste Pythonovci, by ste vedeli použiť aj na iné účely, ako na spracovanie korpusov. A ako hovorím, najmä ten serverovský modul na korpus ako, by sa dalo použiť ako plnotextová databáza aj na úplne iné účely. Museli by ste si naprogramovať ten klientský modul svoj podľa svojich potrieb, ale si myslím, že by to nebol až taký veľký problém. Dobre, tak zatiaľ tak, ďakujem.